Stále sa musím vráciať k tým dňom, kedy to začalo. A vlastne spomeňme si na jednu vec. Bol odsúdený pán Vorobiov, ktorý dával lustrovať celú našu rodinu, aj rodinu Jankovej snúbenice. Ten, ktorý keď bol prvýkrát vypočúvaný, povedal, že to urobil na naradenie pána Gašpara. Potom to odvolal. Gašpar odstúpi! Gašpar odstúpi! Gašpar odstúpi! Gašpar odstúpi! Gašpar odstúpi! Prečo to odvolal, ako to vzniklo, to sa asi už nikdy nedozvieme. Ale ja to mám furt v hlave a verím, že to bolo na nariadenie pána Gašpara po porade s pánom Bederom. Lebo je dokázané, že Kočner oslovil Bedera, aby mu s tým pomohol. Takže podľa mňa je to úplne jasné. Myslím, že táto vláda Roberta Fica ide podľa toho scenára, ktorý si na tej chate vypracovali, pomstiť sa všetkým a zničiť všetkých oponentov. Všetci, ktorí chcú vládnuť sami, robia to tak. V prvom rade zlikvidovať novinárov, potom občianske združenia a nebudú mať vlastne žiadnych oponentov. Novinárov postavili pomaly mimo zákon, zrušili špeciálnu prokuratúru, teraz vznikol aj tento zákon, čo bude ďalej? Nastúpi tu ten režim, ktorú majú vo Vietname, ako to pán Fico povedal, že mu to vyhovovalo tak? Preto sme tu, aby sme tomu zabránili. V jednote je sila a čím nás bude viacej, tým skôr sa to podarí. Ďakujem vám.